Tak moja druhá prednáška je k novej outdoorovej mape FreeMap, ktorú ste mohli vidieť počas prednášania webu. A v tejto prednáške vám predstavím takisto dôvod vzniku tejto novej vrstvy a technologické riešenie. Tak hneď prejdem na dôvod vzniku. Asi poznáte naše staré mapové vrstvy ako Auto Atlas, Turistika a Cyklistika. Ja vám ich aj ukážem, keď sa mi to podarí odzumovať. Tak. Takže toto sú naše staré mapy, ktoré sú stále sú pekné podľa mňa, avšak majú nejaké nevýhody, ktoré spomeniem. A to je, že aktualizácia týchto starých map prebiehala v najlepšom prípade raz denne. Avšak popisky, to sú tie texty a ikony, povedzme ikony políčiek, prebiehali iba raz za čas a to len vtedy, keď už niekto veľmi chcel, že poďme to prerenderovať. A to z toho dôvodu, že sa to renderovalo asi 3 dni a vtedy nefungovali ani tie denné aktualizácie. Ďalší dôvod bol, že vývoj týchto map alebo úprava, doľaďovanie tohoto štýlu bol veľmi ťažkopádny. Bolo to také, ono to celé je založené na, keď si ešte pamätáte, na technológii Tiles at Home. Takže sú tam nejaké style sheety v XSLT, ktoré OSM-ko prekonvertujú do SVG-čka a potom sa to renderuje v Inkscape a tak ďalej. Takže dosť ťažko sa tam niečo, keď niekto niečo zmenil, tak ťažko dospel k tomu výsledku, aby mohol vedieť vizuálne to nejak porovnať, že či to išlo k lepšiemu alebo horšiemu. Ďalej postupom času vznikali rôzne ďalšie chyby pri renderovaní. To je aj napríklad niekto pridal nejaký UTF symbol niekde do názvu a celé to renderovanie zastalo, keďže nebolo na to pripravené. Alebo vypadlo nejak tieňovanie. Tiež to bolo rozbité, hádam, aj pol roka. Potom je to slabý výkon renderovania. Ono je to založené tak ako ten Tiles at Home, že ľudia to nejak distribuovanie doma si každý renderuje nejaké tajly a uploaduje to na server. No a nemá to export do PDF-ka, akože na pre tlač. Chýbajú tam HDPI tajly a nie je to nejak dokumentované, takže vývoj tým pádom je obťažnejší, samozrejme, keďže treba lúskať, ako to funguje. Takže preto som vyvinul nový systém a nové mapy. Ako nie len nové mapy, ako nový štýl, ale celý ten renderovací moloch za tým. Takže vlastnosti tohto celého sú, že aktualizácie sú minútové. V najlepšom prípade, v najhoršom to môže pár minút potrvať. Vie to renderovať aj HDPI tajly podľa konfigurácie. Momentálne je to klasické dvojnásobné, trojnásobné. Je to založené na štandardných technológiách ako Mapnik, PostGIS a na import tých dát sa využíva IMP8.3. Štýl mapy, to je taká novinka, nie je písaný mapnikovským XML-kom, ale je písaný v JavaScripte. Ďalej vysvetlím výhody toho riešenia. Renderujú sa zoomy od 0 po 19, nie je problém to aj ako zvýšiť, ale nie je veľmi dôvod. Vývoj a úprava štýlov je veľmi jednoduchá, keď celý ten server u seba rozbehate, čo nie je zložité. Viete si tú mapu natiahnuť povedzme do JOSM a keď upravím nejaký štýl v editore, savnem to a refreshnem tú mapu, tak okamžite vidím tú zmenu. Takže je to fakt veľmi rýchle. Ďalej ten server umožňuje export map do PDF-ka a ďalších formátov, čo využíva momentálne aj náš portál. No a všetko je to písané, okrem tých externých závislostí, je to písané v Node.js, takže je to JavaScript, takže každý to vie upravovať. Ako som spomínal, štýly nie sú písané mapnikovským XML-kom.
Možno vylepšenie by bolo písať to pomocou karto CSS, čo je trošku viac prívetivé pre vývojárov. Avšak ja som išiel ešte ďalej, keďže už v dnešnej dobe aj CSS sa píšu v JavaScripte, ako hlavne povedzme v Reacte je to taký trend, tak aj tieto štýly je možné písať, teda sa píšu v JavaScripte. Ono je to mapovanie od XML-ka do JavaScriptu celkom také ako jedna k jednej, takže netreba sa učiť úplne nejaké nové značky, ale ak niečo sa nejak volá v mapnikovskom štýle, tak takisto sa to volá aj v JavaScripte. No a ten JavaScript nám dáva tie výhody, že je to taká anglická fráza prevention of repetition, takže prevencia opakovania nejakých vecí, že proste nejaký kus kódu si skopírujem na viacero miest a v každom upravím len povedzme nejaké číselko, hej, tak toto nám odstraňuje tento problém. Takéto opakovanie. No a tie štýly vieme algoritmicky generovať, povedzme, pre rôzne zoomy si viem upraviť hrúbku napríklad cesty v nejakom cykle. Hej. Takže to je v rámci toho prevention of repetition, že nemusím kopírovať ten štýl pre každý zoom a zmeniť ručne tú hodnotu, ale je to v rámci JavaScriptu, toho cyklu nám to vygeneruje. No a výstup, tá knižnica sa volá JSNIC. Výstup toho celého je mapnikovské XML-ko, takže vie to potom priamo mapnik zožuť. A celá tá knižnica je na tejto adrese. Ja vám ju aj ukážem a je fakt malý linka na to, čo to dokáže. Je to jeden súbor a to je všetko toto tu. Hej. Takže nepíšete žiadne XML-ka, ale potom vám ukážem, ako je to písané, ako sú písané tie naše štýly. No a kto uhadne, čo je toto? Áno. Tak to je výstup štýlu tej našej novej outdoorovej mapy v mapnikovskom XML-ku. A je to nejakým fontom, dvojkou a tak ďalej, takže... Ďalší slide nám ukazuje proces, ako sa generujú tie dlaždice, takže vezmu sa tie štýly v JavaScripte, cez JSNIC sa to preženie, z toho nám vznikne mapnikovské XML-ko a on ide do mapniku, no a mapnik na základe toho XML-ka vykoná nejaké SQL príkazy, vyťahne si tým pádom dáta z PostGISu a je tam ešte hill shading, nejaké geotívko a nejaké fonty, ikony, napojička. No a s tým pánom nám vypluje tily alebo PDF-ko. Ten map server, ktorý som naprogramoval, dá sa v ňom nakonfigurovať rôzne veci, od základných ako od databázovej konekcie, nejaké adresáre, kde má hľadať, kde má dávať tily, kde má hľadať vyexpirované tily, kde sú fonty, nejaký port serverovský, nejaké map featurey, napríklad môžem vypnúť, že nechcem renderovať povedzme tie vrstevnice alebo koňské trasy. Potom viem si nastaviť limity, to znamená, ak chcem renderovať len Slovensko a nič za ním, tak tam nastavím ten polygon Slovenska, nastavím tam zoomy, že od do a requesty, na ktoré sú mimo tie limity, tak nám vráti nejaký transparentný obrazok. A podobne ako limity aj prerender, to sú vlastne prerenderovacie limity a tie sa používajú na to, že čo chceme prerenderovať. Hej? Takže, momentálne prerenderujeme trošku napríklad menej zoomov, ako je špecifikované v limitoch. To znamená, že prerenderujeme zoomy tuším 8 až 16 a ak príde request na niečo, napríklad na vyšší zoom, tak ten sa renderuje on the fly. Hej? Priamo pri tom requeste, takže trošilinku dlhšie trvá. Samozrejme, keď sa vyrenderuje takýto tile, tak sa uloží do cache, takže ďalší request na ten tile už je rýchly. A potom sú to nejaké špeciálne ďalšie nastavenia, ktoré nebudem tu rozoberať. Vygenerované tily dáva do štandardnej štruktúry takej
neviem, či to je TMS-ková, alebo ako to nazvať, proste zoom, x, y, potom je tá škála, keď nie je škála, tak to je vynechané. No a sú to JPEGy. Boli najprv PNGčka, keďže sme to chceli mať, že ultra krásne tajly bez tých artefaktov, ale tá ako veľkosť súboru bola dosť obmedzujúca. Oveľa viac musel ten klient stiahať tých dát. No a potom okrem tých obrázkov samotných, tých tajlov, ukladáme ešte tzv. Dirty tajly, alebo dirty značky. A to sa robí vtedy, ak server zistí, že daný tile už je dirty, že už bol modifikovaný v OpenStreetMap-e, tak takto si ho ako server poznačí. A je to len z toho dôvodu, že ak ten server reštartneme, tak on si tie dirty značky načíta, aby vedel, že čo má predrenderovať, alebo ktoré tily má vymazať. To sú vlastne tie, ktoré sú dirty a sa neprerenderujú, tak tie sa automaticky vymažú, lebo nemá ich zmysel už viac držať na disku. Takže tu je celá tá štruktúra všetkých tých procesov. Takže sú to tie externé procesy. Začína to programom imp8.3, ktorý číta minútové diffy z OpenStreetMap a tie importuje do PostGISu a zároveň dáva na disk súbory, ktoré on obsahujú informácie, ktoré tily sú vlastne dirty. Akože takým štom, že daný tile na zoome, myslím, že to je len pre zoom 16, ktorý treba prerenderovať. No a náš map server už vypočíta aj tie nižšie zoomy, alebo teoretické vyššie zoomy, ktoré bude treba prerenderovať na základe tohto. Na základe tejto informácie. No a potom sú to ešte nejaký Nginx HTTP server, ktorý slúži tak možno jednak na odbremenenie toho map servera, ale hlavne je dobrý na to, že ak ten map server povedzme vyvíjam a potrebujem ho reštartnúť alebo potrebujem ho na chvíľku zhodiť, tak aj keď je offline, tak ten Nginx servuje tie už doteraz vyrenderované alebo predrenderované tily, hej. Ak príde požiadavka samozrejme na nový tile, ktorý treba vyrenderovať a map server nebeží, tak vráti not found 404, ale v opačnom prípade vráti tily. Takže poďme na ten map server. Ten scanner je i ty neoznačení, jakoby všechny, furt ten dirty tile scanner? Jo. Tak to teraz popíšem vlastne tie jednotlivé komponenty. To je poznámka, že ten dirty tile scanner sa spúšťa po štarte programu a vlastne on len prečíta všetky tie dirty markery, tie súbory a naplní tzv. Dirty tile register, čo je in-memory mapa, to je nič viac. A tým pádom ten pre-renderer, on postupne číta tie tily z toho registra, tam sú aj priority, že v konfigurácii sa dá prioritizovať, že najprv začni zoomom 12, tie sú najprioritnejšie, potom 13, 14, že keď niekto niečo zmení, tak začne sa vrátiť naspäť k tým prioritným zoomom. Takže pre-renderer tie tily renderuje a vlastne používa na to renderer. No a renderer výsledok ukladá na file system a odstráni ten tile z dirty tile registru potom. No a pre-renderer sa spúšťa vždy, keď sa naskenujú z disku tie dirty tile markere, alebo keď ďalší proces dirty tile marker označí daný tile, že je dirty. No a keď sme už pri tomto procesu, tak ten funguje tak, že ten sleduje adresár, do ktorého imp8.3 značí, že daný tile je dirty. Hej? Takže ten sleduje ten adresár a vždy, keď sa zmení nejaký súbor v tom adresári, tak on tie súbory prečíta. Odvodí si všetky tily, ktoré na základe tohto súboru sú dirty. Ak tieto tily sú mimo pre-render area, proste sú nejaké veľké zoomy alebo mimo tú oblasť, tak tie tily rovno zmaže. A pre ostatné tily vytvorí ten dirty file marker, ten súbor s bodkou dirty. No a takisto to naplní do dirty tile registra.
tú informáciu. No a potom na konci spustí zase ten pre-renderer a začne sa to znova renderovať a renderovať. No a ešte naspäť tomu rendereru, ten využíva pool mapnikovských ako workerov. Povedzme, keď máme server, ktorý má 8 jadier, alebo 8 jadier, tak nakonfigurujeme, že môže využívať 8 mapnikovských rendererov. Aj keď Node.js je, alebo JavaScript je jednovláknový, tak samozrejme to sa týka len v rámci kontextu toho JavaScriptu, ktorý sa aktuálne vykonáva, ale všetky tie asynchronné veci, čo je aj renderovanie tej mapy, môžu bežať paralelne. Alebo file system operácie, to všetko môže bežať paralelne. No a ešte je tu samozrejme HTTP server, ktorý sa spýta renderera, že buď daj mi tile, ak je hotový, mi ho vráti, ak nie, tak zase sa ten tile začne renderovať a výsledok mu vráti. A hotovo. A ešte jeden komponent, to je tzv. Out of bounds cleaner. Ten slúži len na to, že ak zmeníme nejakú konfiguráciu, že chceme renderovať menšiu oblasť alebo prerenderovať menšiu oblasť a spustíme ten map server, tak zmaže všetky tajly, ktoré sú mimo tej oblasti. Tak ďalšia vec, to bola tieňovanie a vrstevnice. S tým som tiež strávil veľmi veľa času, aby to bolo veľmi, veľmi pekné podľa môjho subjektívneho názoru. A tam využívam GDAL, to určite poznáte. A ešte takú utilitku. Napísal som viacero utilitek, lebo som to vždy riešil nejakým iným spôsobom, ale nakoniec len táto sa používa. To znamená, ak importnem tie kontúry, tie vrstevnice do PostGISu z jedného obrovského vlastne toho geotívka, ktorý pokrýva celé Slovensko, Česko, Maďarsko a tak ďalej, tak niektoré vrstevnice sú tak brutálne dlhé, že proste to nezvláda ani vyrenderovať mapnik, takže ten PostGIS kontúr splitter, tiež to je projekt na našom GitHube, jednoducho tie kontúry poseká na kontúry o maximálnej nejakej dĺžke. A potom to už ide pekne rýchlo. No a čo sa týka toho tieňovania, tak tu je ukážka, respektíve tu je to vizuálne ukázané, ako to celé prebieha. Je to vec vlastne, čo som raz spravil, to tieňovanie už máme, takže to nie je niečo, čo sa spúšťa pravidelne, ale keď budeme chcieť, povedzme, do budúcna rozšíriť to tieňovanie na iné štáty, tak zase sa k tomu bude treba vrátiť. No takže na začiatku máme nejaké elevation data. To poznáte, že čo je tmavšie, to je nižšie, čo je svetlejšie, to je vyššie. Nejaký grayscale geotiv. No a z týchto elevation data pomocou GDAL-DEM sa vygenerujú rôzne tieňovania a tu vidíme výsledky tých tieňovaní. Každý GDAL DEM bol spúšťaný s inými parametrami. Hlavne ide o to, že tu nás sa menil azimut, že z ktorej strany nám svietí slnko na tie hory. Alebo proste z ktorej strany je to tieňovanie, tie kopce osvetlené. A využíva sa, to sa tiež musím pochváliť, nový prepínač Igor, ktorý vlastne ten štýl tieňovania je prebraný z programu Maperitiv, ktorý je cloud source, avšak podáva veľmi pekné výsledky, ktoré som nevedel dosiahnuť štandardnými ostatnými prepínačmi GDAL-DEMu. Tak som sa ozval tomu autorovi, že či neposkytne algoritmus, tak on bol otvorený, že nie je problém, že poslal mi nejaké, myslím, C-sharpovské súbory k tomu. No ja som to potom nejak horko ťažko prepísal do C++, tomu GDAL-DEMu. No a podarilo sa to, že to prijali a proste v GDAL verzii, tuším, od trojky je ten nový prepínač, nový štýl tieňovania, takže Igor.
No a toto sú vlastne výsledky, ktoré to dáva. Takže môžeme vygenerovať veľmi veľa, alebo koľko chceme tých medzi tieňovaní. Plus ešte generujeme, ako som rozmýšľal, že vygeneruje sa aj tzv. Gödel dam slope, to znamená, že čím je strmejší kopec, tak tým je to tmavšie, ale nakoniec toto sa nepoužíva. A to aj ukážem ďalej, že to nepoužíva, ale je to v tom celom procese zahrnuté, že vieme to zapnúť do budúcna. Povedzme, keby sme chceli zvýrazniť to stúpanie, že proste ten kopec, tie svahy stmavniť, tak vieme jedným parametrom to nejak zapnúť a meniť intenzitu. Takže čo znamenajú tieto čiastkové tieňovania? Tak oni sú to vlastne osvetlenie tých kopcov z rôznych strán, avšak my chceme každému osvetleniu dať inú farbu. Takže kopce osvetlené z tej severnej strany chceme také modraské, také trošku do modrá. Kopce osvetlené z juhu sú tak trošku, ako to je taký juhozápad, sú tak trošku do žlta. A potom ešte neviem, ktorý smer, proste nejaký smer je, to nech je čierne, je tmavá farba. A ešte každej tej farbe priradíme intenzitu. Takže tie tiene sú najsilnejšie, toto je 70%, toto je 80% a toto je na nule. Toto je prakticky vypnuté. No a pomocou Gödel Calc skriptu, ktorý je súčasťou toho Gödel Dam, pomocou tohto celého vlastne vygenerujeme červenú zložku, zelenú zložku, modrú zložku a alpha channel. No a potom sú ďalšie príkazy v sérii, ktoré tieto zložky spoja do výsledku. Hej. Bolo to ako dosť práce, toto celé nejak vykoumať, ale asi ešte zložitejšie bolo spraviť to, že my máme na Slovensku máme dostupné tie elevation data s vyššou presnosťou, takže o dosť krajšie vyzerajú a toto celé ešte zlepiť s okolím. A keďže sú v inom rozlišení, tak ešte aj momentálne na mape sú občas také artefakty, ktoré som objavil až neskôr a chcem ich odstraniť, ale dosť veľa času to zabralo, takže zistiť, že aké najlepšie rozlišenia tam dať, aby zase to nebolo ani obrovské, ale ani aby sa nestracala tá detailnosť a podobne. Takže teraz vám ukážem ukážky toho tieňovania. Budem ukázať len Slovensko, keďže tu je tá kvalita vyššia, tak povedzme, toto je čisto iba tieňovanie. Tu na vidíte nejaké nízke Tatry, toto je slovenský krás. Tu je nejaký ten detail. A viac menej, ešte k tomu tieňovaniu, ja som sa ho snažil som sa docieliť podobný efekt, aký bol aký na našich starých mapách, hej. Takže tam tiež to tieňovanie je také farebnejšie. A ono to má nejaký názov, nejaký Alpine Style Hillshading, proste sú o tom aj nejaké, akože, neviem, či akademické materiály, alebo niečo k tomu je. Takže nie je to úplne, akože, náš vymysel, že takto tieňovať nejak farebnejšie. A poďme mať celkom pekný efekt, akože to dáva výsledne tej mape. To je ďalší detail, to je ten slovenský krás, tam pekne vidno všetky tie závrty. Toto je už aj s vrstevnicami, on ich tu asi veľmi nevidno, on je také jemnejšie, ale sú tam. Toto sú tiež vrstevnice, časť Slanských vrchov, toto je kopec Oblik. Toto je Ružín. Všetko východ Slovenska, skadil som, takže možno pre vás také menej známe. A toto je tiež taký detail všetkých tých závrtov, akože je to fakt. Ono, ináč odporúčam vám navštíviť tú oblasť, nie je nejak turisticky veľmi známa, vychýrená, ale je to poďme akože úžasné sa tam prechádzať. Ako keď sa nejaký bacil prechádza po Špongi, ako všade okolo neho sú také valovy obrovitanské, hej. To sa nedá odfotiť ani ako pekne, to treba vidieť, hej, tie veci.
A je tam veľa jaskyň, teda priepasti, zavrtov a tak ďalej. Slovenský kras, to je. No, Silická planina, áno. Tak. Dobre, takže teraz prejdem ku kódu a ukážem vám tie štýly, ako sú robené. Takže je to map server mapnik. Takže tu nás sú len štýly, server je v inom projekte, ale vlastne tento projekt inkluduje ten server a aj ďalšie knižnice. V adresári image sú tie pojička, ikony pojičiek, tie som prevažne bral z karto štýlu, čiže OpenStreetMap.org. Takže tie ikony sú dosť, tak sú rovnaké až na niektoré. Potom tu je ten ešte shading. Vlastne celý ten shading sa spúšťa cez make. Je tu taký make file a ten robí všetky tie GDAL veci, spúšťa. Hej, tu je ten GDAL calc niekde. Hej, tu sú tie jednotlivé pásme, ak sa generujú akože. Takže keď to spustím na 8 vlakien, treba mať veľa pamäte a pekne spustí všetky ventilátory na tom počítači, čo nájde a renderuje, generuje. Ale hovorím, toto je len pre to tieňovanie a vrstevnice, takže to som spustil raz a dúfam, že sa veľmi skoro k tomu nevrátim, ale kto vie. Dobre. Ešte som pripravoval Docker vec, lebo niektorí mali problém to rozbehať na Macu alebo Windowse, ale chvíľu to išlo. No a poďme k tým štýlom. Ako som spomínal, sú písané v JavaScripte. Začína to samozrejme indexom, index.js. Ten definuje... on hlavne inkluduje ďalšie index súbory a plus sú tu pojička, ich ikony a od akého zoomu po aký zoom sa má renderovať, či sa má renderovať ich názov aj s nadbrzkou výškou, potom či je to natural vec, ako prameň alebo vrchol, tým pádom fonty sú šikmé a nejaké ďalšie špeciálne veci. Ale toto ešte nemá nič s tým JSNikom. To je len vlastne JavaScript, ktorý sa potom využije a vlastne celé to JavaScript, ale ten JSNik sa využíva ako tool, ktorý nám vygeneruje to XML-ko. Hej. Takže ďalej, ja neviem, tie pojička niekde sú potom použité, tá premena je potom niekde ďalej použitá a niekde v cykle prechádza celé to pole. Ja to teraz asi narýchlo nenájdem. Ale niekto iný proste môže využiť tú istú knižnicu, JSNik, ale povedať si, že ten svoj JavaScript bude písať inač. Hej. Ako, lebo je to JavaScript, takže každý si to napíše tak, ako najefektívnejšie alebo najlepšie vie. Takže toto nie je predpis, ako povedzme definovať pojička, ak chce niekto využívať ten náš map server alebo JSNik, to sú nezávislé veci. Hej. No a potom tu sa začína generovať tá mapa, takže create map, to vytvorí ten map XML element. Tu nás sa špecifikujú data source, XML elementy, potom sú to jednotlivé štýly. Neviem, keď niekto písal niekedy mapnikovské XML-ko, tak tie názvy sú tie isté, že je tam style, hej. Area je tam, neviem, či tam nejaký prefix ešte nemajú, ale proste, neviem, blbosť. Area, to sa k tomu vrátim, ale napríklad rule, polygon, symbolizer je tam, polygon pattern symbolizer, line symbolizer a všetky tie veci sú rovnaké. A tie veci, čo tu vidíte a nepoznáte, to sú tzv. Extensiony. Akože pre ten JSNik sa dajú písať aj extensiony a to sú niečo ako funkcie. Proste keď, aby som niečo neopakoval, nepísal viackrát, tak si napíšem, napríklad je extension na bordered polygon symbolizer a to mi vygeneruje XML element aj pre polygon symbolizer a aj pre, neviem ako sa volá tá výplň. Proste aj. Takže nemusím to písať dvakrát, ale napíšem to raz, dám tu nejaký názov a hotovo. Hej, aj to types rule, to je tiež len extension
oni sú v inom súbere, vám ukážem, ako sa, ako sú napísané. Hej. Ja tiež len poviem si, že keď je niečo typu query, tak to vyrenderuj takto, hej, na hotovo. Takže to sú tie štýly, no a potom sa tu ešte inkludujú ďalšie súbory, s ktorým sa teraz vrátim. Takže to sú samozrejme vrstvy, layers. Zase to sú rovnako tie isté vrstvy, ako to sú mapnikovské vrstvy, mapnik layers. No a layers sú definované datovým zdrojom, čo v našom prípade je väčšinou nejaký select do PostGISu. Hej. Až na tieňovanie je to select do PostGISu. Takisto, ako keby sme to písali v mapniku. Takže máme tu tie vrstvy, nejaké land cover, blablabla, nejaké vodné plochy a tak ďalej. Nejaké cesty, budovy, protected area. Potom toto je taký zaujímavý selectík. No to je ten selectík, ktorý práve som preskroloval. No ten select je jeden, to je layer, hej? No a pri každý zoom... Jak to, aby byli vedľa sebe? Ono to tam... Ono to tam vygeneruje, akože keď, neviem, keď sa vrátim k tomu, teda prejdem do roots, tak ono to vygeneruje vlastne také nejaký reťazec, kde sú kombinácie tých tras a potom v tom štýle, a neviem, či to tu dohľadám, lebo toto je asi najzložitejšia vec a už aj keď sa k tomu vraciam, vždy to študujem, že jak som to robil. Takže ono to potom niekde nejak vyhľada ten reťazec v tom a podľa toho vypočíta nejaký, akože určí tomu nejaký offset a všetky tie kombinácie. Vlastne to je cyklus v cykle, hej? Je to z jednej strany preto, lebo tie strany sa môžu zmeniť vtedy, keď to prechádza nejakým bodom, z ktorého nejaká trasa odbočuje alebo ukončuje sa. Hej. To sú tie zlomové body, lebo tu je taký jeden, keď sa vrátim do layers, to je jeden taký group by, ktorý to zabezpečuje, že proste celý, ono to selectne všetko a group by kombinácie tých farieb. Hej. Takže ak sú rôzne segmenty a majú tie isté farby, tak ono to groupne a je to... A tie segmenty merge nejakoby do jednej trasy. To je niekde, neviem, keď to tu narýchlo dohľadám. Nie, tu som inde. The first geometry, unique sort. Asi ani toto nie. Toto mergeuje, hej. Takže skúkujem nejak, no. Ja. Ešte. Když sú dve pojky třeba vedle sebe, tak jak děláš labely? No je to štandardným tým mapným spôsobom, že... Štandardne, no a sú tam priority, že neviem, veľké mesta majú vyššiu prioritu a tak ďalej. No a čo sa týka labelov, tam ešte stále sú také trošku problémy, že niekedy zalomí, odtrhne text. Hej. A tomu som sa venoval asi menej, tak to je občas tak vyzerá, ale ako nevadí to nejak na bežné použitie, ale plán je aj toto vylepšiť. Takže to je ten selectík taký pekný. A potom je tu ešte tiež taký väčší select, ale ten vyzerá hrozivo, ale nie je hrozivý, ktorý vlastne spraví union všetkých tabuliek pre pojička, pretože nechcel som renderovať každý druh pojička ako rôznu vrstvu, tým pádom by jedna vrstva blokovala druhú. Hej. Takže oni sú potom, tie priority tých pojičiek, že ktoré je prioritnejšie, je definované v takom SQL súboriku, ktorý potom joinujem, additional SQL, a vlastne tu je priorita, že guideposty sú najprioritnejšie a najmenej prioritnejšie sú nejaké ruiny alebo nejaká brána. Hej. A to tak trošku aj tak z brucha som dával tie priority, takže nemusia byť vždy ideálne, hej. Oni sú, no a sú samozrejme robené pre tú outdoorovú mapu. Takže keby to bola nejaká automapa, tak asi nejaký guidepost nebude na prvom mieste.
Takže to sú tie štýly. No a ešte možno ukážem tie highways. Neviem, či tu k tomu niečo. Veľa vecí je robených tak, že keby sme to písali ručne, tak povedzme pre každý zoom musíme manuálne špecifikovať nejakú hrúbku, keď chceme to meniť. Tuto jednoducho si dáme nejaký for cyklus a vygenerujeme pre každý zoom pravidlo, že všetko je to isté, len, ja neviem, toto sú pre kolejnice, hej, tak toto slipper je ten trám, hej, takže hrúbka trámu má byť taká podľa nejakého koeficientu a spacing tých trámov má byť podľa nejakého koeficientu a ten koeficient sa vypočítava tu na podľa nejakého zoomu, hej. A je to nejaká exponenciálna funkcia, keďže ten zoom je taký exponenciálny, ale nie je to, že dvakrát väčšia mapa, tak nie je dvakrát väčšia tá hrúbka, ale len o trošku. Takéto veci. Takže čo by sme aj v kartu CSS museli vypočítavať asi ručne, tak v JavaScript nám to vypočíta sám a niečo riešiť. Aj, takisto aj nejaké farby a tak ďalej. Takže celé, akože tých pár súborov, keby som dal do jedného, no to nie je nejaké obrovské, veľké a pokrýva to všetky zoomy a výsledok je proste takáto mapa. Hej. Aj k tým trasám, že keby sme chceli renderovať, povedzme, ja neviem, ružové farby, tak len pridám farbu tuna, že ružová, pink, a ešte do toho SQL príkazu. Pridám, lebo aj tu nás sú spomenuté tie farby, hej. Takisto pridám ešte ružovú. A je to. Ako najťažšie bola tu tá turistika asi. Vyriešiť turistiku. No a samozrejme ťažké je to nejak vizuálne zladiť, aby sa to páčilo čo najväčším masám, hej. Tak to je. Toto je môj taký subjektívny výsledok, plus ešte nejaké feedbacky boli samozrejme, hej, takže pôvodná mapa bola dosť tmavšia, čo sa ani mne nepačilo. A Peťo Vojtek, ktorý som spomínal už pri vývoji mapy, on pomáhal s písmami, hej, on tie písma pomohol. Takže asi to je všetko, sa vrátim k tajlom a k slajdom, ale to je posledný slajd. Takže ak máte ďalšie otázky, nech sa páči. Nie je problém si to naklonovať, rozbehať u seba. Najťažšie je asi možno tie vrstevnice a tieňovanie dať, ale bez toho to je akože jednoduchá vec. Hlavne na Linuxe. Keď sa chce s tým niekto hrať. No hlavne to je, že to je minútová aktualizácia, takže nedá sa každú minútu všetko. Jasne. Ale jestli ako to dělá 0,5% nebo, ja neviem, aký je tam provoz na tom. No ten server akože najviac vyžíral, keď sa celá mapa prerenderuje. Keď zmením nejak štýl dramatickejšie, že chcem celé prerenderovať, tak to trvá možno tak do 2 dní, tak to poviem, hej. No ale keď už to je ustálené, tak to občas sa tam niečo prerenderuje. Môže byť problém napríklad, keď je nejaký veľký multipolygon, nejaký les, čo zaberia pohorie a niekto tam len asi niečo posunie alebo pridá nejaký inner člen, tak asi celý ten les zase renderuje. Ale nerobí to vôbec problém, ako je to rýchle. A ten server viac menej teraz spí väčšinu času, tam vyťaženie je nulové skoro. Tak, ďakujem, ak máte ešte ďalšie otázky, môžete aj pomimo prednášky. Ďakujem.